No ale už tlačíš? Ja tlačím. A vajdi sa poslal, ale nevadí. Tlač do piči. Tlačíš? Počkaj, tu posun ruku. Tak za rovno. Vtedy máš zase dole. Počkaj, tu som. Finty. Čo vajdi? Vládz do piči. Vládz ešte, ja nevládzem už. Dáš ma dole. Daj ma dole, bo ja už nevládzem. Ale má silu Mowgli, ako, vieš, drží, ale ja držím ešte dlhšie trošku, vieš. Ale nie krivoruky, dorovna, tuna, tak, vodorovne. Dobre, z vrchu kamerový záznam. Tvoju ruku máš do piči. No, dávaj, tlač. Prehal som zase. Ale